Základne si pripravuje požiarne družstvo Strojovišť. Za nimi sa pripravia dievčatá z Veľkých Revišť. Šbince A 23,1, Šbince B 21,7. Z Veľkých Revišť pripravené poslednému pokusu požiarnych útokov. Vážení hostia, vážení súťažiaci, milí priatelia požiarneho športu, dovolte mi, aby som dnešný 10. ročník memoriálu Michala Gáfa ukončil vyhodnotením 3 požiarnych pokusov. Nebudeme hovoriť časy všetkých 3 požiarnych pokusov, poviem iba výsledné časy po 3 pokusoch. Sliepkovce. Výsledný čas 42,9. Trnava pri Laborci 21,4. Trhovište 39,4. Veľké Revišťa 24,1. Žbince A 20,3. Žbince 3 21,7. Veľké Revišťa ženy 46,9. Teraz by som vás poprosil trošku kľudu, požiadal rodinu Gáfovi a starostovce Žbince, aby odovzdali diplomy nasledovne. Za umiestnenie Sliepkovce veliteľ družstva vystúpi. A ja budem čítať. Trhovište Veľké Revišťa Veľké Revišťa ženy
Tak a vyhlasíme víťazom. Na 3. mieste s časom 21,7 sa umiestnilo Družstvo dobrovoľného hasičského zboru Žbince 2. Veľké zastupy. Na 2. mieste so súčtom časom 24,1 sa umiestnila Trnava pri Laborci. Prvé miesto a víťazom 10. ročníka jubilejného sa stáva požiarne družstvo dobrovoľného hasičského zboru Žbince 1. Výsledný čas 20,3 sekundy. Vážení hostia a milí súťažiaci, toto by bolo vyhodnotenie celej našej súťaže. Ja vám všetkým ďakujem za účasť. Táto súťaž prebiehala bez akýchkoľvek závad až na malé technické výnimky, ktoré sa dali odstrániť. Na záver našej dnešnej súťaže požiadam starostu obce o príhovor a ukončenie súťaže. Víťazi, zaradte sa na miesta. Vážené požiarne družstva, milí občania a hostia, je dobojované 10. ročník memoriálu Michala Ďakára úspešne za nami. Ďakujem za hodnotné športové výkony a s mnohými vami sa tešíme na ďalší ročník v budúcom roku. Takže ešte raz ďakujem za športové správanie. Trikrát hurá bude nakoniec, to je naša tradícia, jeden organizačný pokyn na záver. Po ukončení nástupu bude podané občerstvenie v sále kultúrneho domu v Žbinciach, takže vás poprosím všetky družstva, aby ste sa presunuli do nášho kultúrneho domu. Takže odovzdávam slovo hlavnému veliteľovi a možno teraz bude trikrát hurá. Dovolte mi poďakovať sa všetkým zúčastneným požiarným družstvám, ktorí dneska v skutočnosti pri tej teplote, že vydržali. Ja vám všetko najlepšie prajem do ďalších dní a na záver môže byť aj trikrát hurá. Pozor na úspešné prevedenie športových súťaží v Žbinciach. Trikrát hurá! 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 Ďakujem. Ljubo! Gledaj, ja se Đuri veliki ruči na pići.